tu part 1, nachádzame sa... Pani, nachádzame sa na tlačenom autobuse. Dejma. Každý tu slope. Ok, Dana, ten má džús. Dano je abstinent. A bielen džús. Nesmiem filmovať, musím sa držať strehu. Hej, podri, Dano, už som niečo posiela. Ver to. Dobre, takže fľaša ide. Píte. Otváraj. Počkaj, ty odšrobuj a ja sa napijem. Tu máš piť. A čak ty máš džús. Pozerajte na ten polgok, čo Dano dá. Pozeraj. On si vychutnáva alkohol. Na jazyček. Dobre, no to nemusíme točiť. Už sme tu? Povedz nám niečo do nášho vlogu. Máme tu part 2. Je ešte triezva. Ešte triezva. Švicíš do očí, švicíš, áno? Tá ty mi tu nebudeš šviciť. Ľudia nasrali. Nikto nevie, kde majú vystupovať. Ja idem za tebou, ale za mnou. On nás už na mieste. 4% šťava z ovocia. Matúš, ja teraz robím vlog. Pokazíš mi celý. Tuto sa nám chladí kofula krásne. Snehu. Kofula originál. To, čo mi nechutí. Ja pijem to, čo mi nechutí. No, fotíme sa. Ne, lebo ma to sere, lebo vy tu slopete čisté tvrdé a ja to nemám. Nikto nemôže ísť, že... Ja sa idem spýtať teda, že či môžeme dať dnu ísť s chlastom. Nemôžeš. Tomáš. 40 človek vnútri s tričkom líru, ja budem 40 človek s tričkom litru. Ty budeš 401. A budem mať drink zadarmo a drinky budem takto mať. 401. Ne. Tak ale vidíte, že viem nás točiť na tvoju zametu. Chod spraviť Anielika. Chod spraviť Anielika. Ale ideme spolu, Matúš, rýchlo, Matúš, poď sa. Rýchlo, Matúš! Vysťo, učíš sa? Počúvaš? Ja počujem iba basy. Ja počujem. Čo si? Daj sa vyplás! No, chod spraviť Anielika. Ale na bruchu. Ja mám ešte fľašu vodky. Nemá to spasiť, čo presne. Hej, faka, to neboli strejčanky. Nie. Oni to úplne tak vyzerali. Cipana to boli oni. Boli vyššie. Ale aj mne príde, ale ja som videl, to bol ten cip. Ešte majú Alebo mi vape. bola povedomá. Ne, ale fakt. Možno z minulej noci. Váška, ak to vidíš, to pýtam, on sa vymýšľa. Minulú noc som bol... No, jasné. Nepamätám si. Čak práve tá. Čo sa robí? Nebudeš mať mokrú bundu, ktorú si za chvíľku aj tak vyzlečeš. Matúš, nekáž nám vlog. My to chceme dať na YouTube. Neopoláš. Nie. Áno. Ale on už odšak tej pil. Tak mu vlastne to, že to Tam čiž valčík, alebo... aha, ty takto nebaví, nie. Facku mi dal, chápeš to? Máme to natočené. Zažalujem ťa! Počkaj, pán sudca, tu je dôkaz, keď zažalujem. Práve ma napadla flaškou, pán sudca! To je nažal, oteče obľala mi hlavu vodkou! To lebo nejde zavrieť. Matuško! Na čo? Si tam bol aj ty. Ale daj si len takto, to je také... Bystrík, ukáž, jak sa to robí. Nerob neho buznu, tak to vyzerá aj tak.
šupovec! Aniel, Vikorko, A on je si trezvý. To čo také pozretný? To je ten... to je pán. Pán úplný. Mokrí budeme tak ne. Mokrí budeme tak... Tak to už to mokrá nebude. Ty si kokot! Dáte si napijem. Máme tu káble a aby ste si nepretržili. Sorry, len som chcel spraviť Aniela. Pohode. A ty si či? On je ten kazík, nie? Ti tu Kazík! Ja to je akože personálny človek. Potom nepôjde turnikety, tak... Sorry chalan, sorry. Pôjde, pôjde. Dobre, potom tam prejdeme s fľašami. Ty asi nemôžeš byť, že? Olga! A to ti stačí? On si dal včera! Včera si dal! Striptease! Už aj striptease tu je. Ešte raz nestihla som. Zapívame devčatá, poďme. Čo ma dole hlavou? Ale no, Mary. Poďme, Demet, ideš, hop, hop, hop. Vyplaz jazyk! Tak to točíš, toč to na šírku. Toto bude furt dotáčať. Už to bolo aj dole hlavou. To je smiech, to není. Ja často to mám naopak. Vy ste ukážriť, prosím. Ale chlpa tu riť nechceme vidieť. To nie sú chlupy, to sú bombonce! Dredy na ryti. Chlpaté zuby a dredy na ryti. A správlavé oči! Áno, krivé oko, chlpatý zub a bysťové dredy na ryti. Až do dne! A máme tu aj fantu brzdu, ako vidíš. Fantu! To už je prázdne. Mi ide šťať strašne, asi to oprem. Ja ti hovorím, že napíš fosy. Asi to oprem o nejakého človeka a oštím ho. Chalani, dávam súťaž, že napíše fosy, ten je pán. Ja to neviem. Mám! Som král. Ale Veri, cikaničko. poď so mnou, natočíme vlog. Čo tu všetko máme? Takže, Fanta, jahoda, kiwi. Počkávaná klap. Prázdna. Pepsina, máme Pepsi. Tuto vidím Počkej, no tak pôjdeme potom. poloplná Nikoláuska. Čaj. Moravská hruška, hej. Koniferka na sebe! Moravská hruška. Vraciame naspäť pánovi. To je úplne akože... Tu vidím nejaké pančované víno. Pančujeme! Tuto máme. To karát... Ne, čo to je? To je niečo české, to necháme radšej tak. Imported. Important? Alebo impotent. Aj to budeš, Teda? keď ťa kopnem. Just do it! Prezervatív XL-ko. Otvoríme. Alias Pepino. A daj sa na hlavu. Najprv musíš rozrolovať. Jaký komentár? Dano, vieš, na co to používa? Na party, proste balóniky. No, ideš. Počkaj, otvorím. Víš co, kedy bude party? Kedy chceš strikať? Ešte! Dáno, však to je XL, ty nechceš povedať. Počkaj, šmíka sa. Čo je to ľahké? Aj, teda. To je maska. Dano! Počkaj. Ešte. Až keď nepraskne. Ale šmíka sa mi to Viete, či to zmestí. Tak asi to má nejaký lubrikant. To by aj stačilo, Je, ešte.
Už sa to šmíka! Nepúšťaj to! Už to nejde! Mary, stačí ti to! Mary! Stačí ti to! Stále nepracko. Testovacie zlore. Testujeme, hej. Ale vie dobre fúkať, vieš, každý Ale šmík! Lírkové balóny na predaj! Dano, vyťahni to pero a napíš to tam. Lír balóny, to si kúpi! Balóny na Lírko! Ladidrové balóny! Nekúpite pán! Nemáte na listok? Ladidrové balóny! Ťažko nafúkovať! Ladidrové balóny, malý pán! Počkajte, sa natočíme ho, zaozvujem. Počkaj. Mary, potrebujem si mi pomôcť. Ideme zabiť. Ja to potrebujem zauzvovať. Pamätá si, máš tam helium? Ne, ale... Nie, je to ťažko vymúsť na zväzko s tou cigaretou ďalej. Ladidrové balóny! To je kondom. Ale to oni... Šmíka sa mi to z ruky už to... Ladidrové balóny z kondomu za 3,50! Poď sa zaviažem, nie? To si oni budú. Ladidrové balóny z kondomu za 3,50! A helium tam je! Čus, ty hovado, daj mi ho! Ladidrové balóny za 3,50 z kondomu. Ja to predám dneska, ja ho predám. Zarobíš si na listok. Chlapci, ladidrové balón z kondomu za 3,50. Lacné nepiče. Chlapci, za 2 eurá, no tak. Tuto idú baby. Hej, dievčatá. Ladidrové balón. Ladidrové balón za 2 eurá. Ale nikto nekupuje, musí zlacniť. Však ale týka to musíš dať presne 5 eur. Musím ho Povedeš, zauzlovať. že šmíka, je to budú brať. Ale musím ho zauzlovať najprv. Možno keby, že si ho nasadíš, tak si kúpia. No. Chlapci, Kubo, ladidrové balón Kubo. z kondomu za 2 eurá. Ahoj. Čau. Nekúpíš balónik. 2 eurá. Iva, musíš sa rýchlo na... Nehanbi sa. On nemá na listok. Čo nemá? Z tejto kofolii ani som nemala, ani som nemila. Koho odrbáva? Ja sa vidím na Facebooku zajtra. Na YouTube. Až po zajtra, sorry, zajtra spím. Pondelok. Maminu nemám priateľ. Ja mám môj potreb. Gratulujem! Oni sa si zmieria, oni ma majú aj tak rádi, jak on má aj tak vôbec vraj. Aj tak ťa mám rád. To mi hovorí stále, preto mu nechápem. Ďalší kamaráti! Čo to tam sú, Madagaskar? Nie, on ešte nemal. Objímavé. Seba natáčaj. On ma potopí, že mi stačilo a... Ja ho stretnem na každej. Keď ti stačilo, pláčeš 3-krát toľko, ver mi. Poď si istý, že To je pravidlo. hej, ale to je také, že turistiky, ale však nevadí. Aj tuto môže platiť, ideme, šo? Tam kule, nehaj ho. Ja neviem, koľko musím chytať. Vôbec si nechytám gule. On je ešte z tej prvej triedy. Ani trošku si nechytaj gule. Ani vôbec. Ty si chytáš svoje, nie? Mačo! Tarap. Zase Matúš, ktorý ide spraviť Anelike.
Ale ešte som domov spolu sa. Áno, Ešte, poď, švagrik, ideš. Nemáš vlastný? Pomaznaj sa, poď. Ja viem, máš. Pozrite, to je môj švagor. Daj si juicy. A ja som ten švagor! Ty si Lagor, poď. Áno, Lagor! Nie, Ak sa to ozvalo? Áno! Počkaj, či sa niekto ozve? Hovno! Nikto? Hovno! Vy ste neboli na mne? Si šupáci! Ono bežalo pred 3 rokmi na vašom pohode. Bačica! Bačica a hovno. Bačica! A hovno. Bačica! Osrané bačice! Hovno. Však hovno a bačica, osraná bačica. Počkaj, ukáž, máš pekné oko, ukáž mi oko. Nevidím oko. Toto je Matúšové okno, Okno. Bačica! To bude sa... Bačica! No dobre, Čo nemám robiť? takže toto je ďalší Čo nemám robiť? 19. vlog. Oko. Nie, okno. Ale prečo máme 2 vodky, odkiaľ ich máme? Daj mu to do toho džusu a skavu. Áno, nepotrebuje. Áno, akože dobrá vodka. Áno. Povedz niečo inteligentné a ideme do snehu, Ja ďakujem. otváram, a to není prechná. Ja všetci nic stratilo sa. Ten prvý pocit, keď otváraš fľašu a nemá vrchná. To už je prázdne, prečo to držíš? Nie je to prázdne. Jaj, tam je to poldeci, že? To posledné poldeci, čo ťa hodí do snehu. Ja potrebujem strom a večku. Strom je tam, večko je tam, vyberci. Tu sú rukavičky, ktoré som si zabudla radšej. kokos, vy ste to 3 hodiny. Treba sa zohriať. Jaké 3 hodiny? 35 minút. 45 eur. Ja zachytím trávu. A ja. Však tu je pod snehom. Nemáš 30. Pizza, to sere som hovoril. Ja to cítim! Napíš fosy. Dobre, ideme. Počkaj, my sme veľmi... Nie.
Kamuško, je mi to ľúto, ale tvoj džusík, že Caprio, my nemôžeme ináč, on je taký dobrý, tak To musíme dopiť proste. proste to, že nemôžeš dbať, že nedbaj, daj si. Ten lač to proste musíš piť, to je najväčšia šmakina na svete. Daj ešte. Bože, Klára si dá. To je na jeho čest. Gangnam Style. No dávaj. Ale doma. No, babi, postavil sa vám. Je si Už aj káble barie, už môžeme robiť andíla. Jedva, my ideme. Počka, ale jak sa tam svieti? I'm Kashiko. I'm Kashiko, hello. No daj Gangnam Style. I'm from, yes, I'm. Who are from? Slovakia. And you? Yeah, I'm from England. Island? Yeah. England? Really? Oh. You are so focused. Hey, some focus in my favorite music band. And me too. Hey, hi, you too? Yeah. No. Stop focusing, man. Yeah. Cogs and TB is my favorite music band. What is it? Yeah. Cigarette? We're from no cigarette. But. But, net buy. What is it? Už mi nefunguje blesk. Filter mu dám. Hej. Tu máš protióny, tu máš plameňové. Ježiši. Ešte to nemôžem, to som vesela. Za chvíľu. Poď. What is it? Wait. Máš trému proste. Nie, to som našla na sebe. Petra. Is that some Petra? No. Petra, Petra? do you like it? Fajčí, vieš, robí sa, že vie fajčiť. Nevie fajčiť. Ale máš z Anglicka, alebo to máš kamoško? Hej! Podaj ma. To je pure, hej. Láska, to strašne často robíš, že tvári, že a on skôr často nefajčí, on proste si ho zapalí. A vychuj to do seba a môžeš, to je ďalší PO. A my aj po maďarsky. Ale Jak? vieš čo, vozíček sme nechali tam, ale akože niekedy mu... Ale zrazu sa postaví na nohy, hej? Niekedy bude karta a akože chodí po svojich, vieš. Hej! Fuck yeah! Peťo! Peťo! Urob aniela do snehu! Peťo, urob aniela! Fuck yeah! Vy ste strašne kurvy, akože človek chudák retardovaný, že vy ste... Vieš čo, som z vás sklamaný. To je do piče, ale... Fuck yeah! Vieš čo, som z vás sklamaný. Nebol stávajú. Nepiješ ten juice, prosím ťa. Zavolajte dávno. Opakuj po KFC. Na čo pusí, ako chceš. Potom budeš veľa na záver zase.
Natáča. Ja natáčam vlog. Ale to je v pohode, že nikdy nebudem nikdy už potom sa Nikdy nevieš. Chodíš na Bažant Pohodu. Lady Draw letný, Bažant Pohoda, Grape Festival. Hospitality. Záchod. Chodíš pravidelne na záchod, jak ty ja, nie? Počkaj, ticho. Odkiaľ si? Ako sa voláš? V Rakuňa? Ale vám poviem po japonsky, môžem? No poď, ty Ale. po japonsky. Tak táto čítaj anime, to je jasné. Anime, áno. Naruto a Pokémon, no. Hej, však ma nechcete to hovoriť, jo. No, Hengshang Fotichane. Watashi wa Ivon desu, Jarošku, onegaishimasu. A ja mám rád rožky. Ahoj, ja som Matúš. Ale to je moje. Ale nie, tak teraz trošku solidne. Hej, ima wa nanji desu ka? Teraz vyťahňa katanu, ja sa bojím. Počkaj, vyťahuj to. Ne, no. Ich verstehe nicht. Ja, danke schön. Počkaj, ty sa akože... Nicht zu danke. Akože študuješ japončinu, alebo tu sa naučila z anime? Nie, ako aj z anime, ale aj, áno, študujem japončinu. Comic salon chodíš? Idem. V septembri, hej. Idem teraz. Prišla diskotéka. Hoj. No teraz už. Hej, je to môj brat, je to po krvi, môžem mu dať do ryti. Ale ja viem, by som sa super vrti, lebo naše dávaš. Ale ty máš fáži, očividne. A na anime show teraz Marci môže. Hej, kývame s kým? Jak s kým? Tak mi zavolaj. 0902. Hej, Každý, už asi 5 dní si povedal, že zavolaj, poviem si ho na anime show, no dobre. každý správny. Podľa mňa sa Ona si myslela, že bude celý deň doma dneska. Nie! Ale zajtra si to budeš myslieť. Ja sa na to musím učiť, Nie. Na maratón. Fíha. A už nám povieš, odkiaľ si teda aj po slovensky. Prečo som si povedal si? Figu Borovu. To vieš, kde si? To je Bratislava toto. Ja viem, áno, žijem aj v Slove, ale som si Je tak. Pekne. Ale je víkend, prečo nejsi doma za mamou? Išla? Lebo je tu Lírko, ty debil. Lebo vieš čo? Lebo ja už prečo nežijem. Moja mama je tu tiež. Mama! A ona hra DJ? No, dobre, rozrušte sa, mi dochádza baterka. Hej, už som tu, super. Nie! Džane. Ja môžem 50%. A zavolajte ešte Dana. Džane. A ja ťa netočím, ak som točil tvoju mamu. Mama spí teraz, ty len Petr Žalke tak. Džane.